Aj tento rozhovor vznikol vďaka predplatiteľom Refresher Plus. Ak chceš viac rozhovorov, podpor nás kúpou predplatného na refresher.sk/plus. S kódom rozhovor získaš 50% zľavu na prvý mesiac. Tento rozhovor je dostupný aj vo forme podcastu. Link nájdeš v popise. Hola, moje meno je Šajmo a dnes do Refresher obývačky prijali pozvanie dvaja chalani, ktorých ja skromne označujem ako slovenský Linkin Park. Nerieš sú na repovej scéne známi skôr ako novšia škola, no chalani sú tu už nejaký piatok a majú na konte množstvo zásadných trackov, ktoré zmenili scénu. Ich charakteristický sound netreba nikomu predstavovať a dnes prijali pozvanie, aby sme sa porozprávali o ich treťom štúdiovom projekte a mnohom ďalšom. Chlapci, vítam vás. Ahojte. Čau, Sani. Ďakujem, že ste si našli čas. Za čo? A my sme radi, že sme došli. Ja som mal pocit, Gabo, inak, že ak sa na to pozeral iba tých 20 sekúnd, tak už vtedy si bol znúdený. Nie, nie, však ale poznám to, vieš, tak čakám, že nám ukážeš niečo iné. No. Niečo, čo sme nevideli ešte. Ja keď som sa snažil pripraviť na tento rozhovor, tak som si lustroval aj váš YouTube kanál a zistil som, že track s DMS Karmy má k dnešnému dňu takmer 15 miliónov views. Záujem o rap je stále väčší, no takéto views už nepadajú. Čím si vymyslíte, že to je? Asi podľa mňa tým, jaká má tá skladba aj výpovednú hodnotu, aj kvalitu. Proste to trafíš, občas padne taký hit. Není to vždy a o to je to vzácnejšie. Podľa mňa. Úplne to povedal. To si myslím aj ja o tom. Stal sa z toho taký kult z tej pesničky. Ja si neviem predstaviť, že by sme ho napríklad nezahrali na koncerte. Asi by sme dostali aj po hube potom. Pred klubom, kámo. Z toho tracku sa stal extrémny kult, kámo. Je tam cítiť presne z toho tracku aj tá chémia medzi vami a DMS. Kedy k tomu to prišlo? V roku 2016. Ale nie. To bolo ešte pred Pancierom. Áno, áno. To bolo ešte predtým, ako Miky nahral Pancier. Ešte Pancier bol potom. Pancier bol potom. Pancier bol 2017, no. Áno, áno, áno. Vravím, že tá skladba sa stala ešte pred Pancierom. Áno. A Miky chodil si nahrávať nejaké veci ku mne do štúdia a my sme toto už mali pripravené, my sme už mali slohy a on došiel do štúdia niečo si nahrať svoje a ja som mu to pustil, že poď s nami do toho. A on došiel hneď na druhý deň, mal napísanú slohu a v ten deň ešte s tou slohou svojou a s našimi slohami, akože s nejakým demom došiel niekde na beat, kde to pustil Dáme mu a Dáme, že okamžite to chce dať, čiže vlastne ale keď sa pýtaš na to, že kedy to úplne že vzniklo, že kedy sme sa začali my nejako baviť s DMS-kármi. Mňa skôr napadlo to, že kedy tak vzniklo. Ani netuším. To prišlo normálne, že zo dňa na deň. Ale prišlo to práve skrz to, že chodil k tebe Miky nahrávať, alebo jak? Určite. No jasné. Som otali, vieš, že to štúdio ťa spojí predsa len, takže áno. Tak nejak prírodzene to úplne vzniklo. Tak ja si pamätám ešte presne, keď Miky hypoval vaše štúdio, že najkvalitnejší zvuk je jedno s druhým. A on to vlastne ľuďom dával do povedomia. No, tak v podstate viacerí, ale áno, akože pri ňom to ešte nejakým spôsobom narastlo určite. On bol jeden z tých prvých väčších interpretov, ktorých ste mimo seba nahrávali? Vieš čo? Ja som nahral napríklad, že úplne od začiatkov, že Kaliho, keď ho ešte v podstate skoro nikto nepoznal. Strapovi som robil nejaké veci, to sú také tie zásadné mená. Popri tom všetko možné, vieš, čo už prišlo. Ale keď sa bavíme o zvučných menách, ktoré proste tak... Aj teba sme nahrávali. To som ani nemal pripomínať, neviem čo. Koľko vecí si vlastne natočil ty? Tento rozhovor by mal byť o vás, nie o mne. Dobre? To prebral, brať. Dve, to je jedno. Ešte pred lockdownom, ale ste mi spomínali, že chystáte aj možno spoločné tour s DMS-kom. Je to reálne ešte? No, je to reálne, ale tak na margo tejto situácie sa všetko posúva, takže posunieme aj túto túrku. Nakoľko sa dajú znova koncerty hrávať? Akí sú teraz ľudia? Cítiť, že boli dlho doma? Nevykričaní. Strašne sa potrebujú vykričať. Extrémne, to je cítiť. Takže áno, je to tam. A ako sa po dlhšom čase hralo vám? Nie, výborne. Ja som sa tešil. Dali sme tak koncerty, že streda a piatok. A najväčší strach som mal z toho, že to nejak neutiahneme hlasovo, ale to sa vôbec nestalo, lebo máme, konečne sme si zadovážili in-ear slúchatka ako monitoring a je to pecka. Ja si to akože veľmi užívam s tým. Tým pádom sa nevyhučíš, ladíme, počujeme sa, paráda.
to akože nechcem zase pôsobiť nevzdelanie, ale v tomto som trošku like. To je akože odposluchové slúchatko, hej? Áno. Dobre, som to pochopil. Štuple do uši. Skúsme ďalšiu videokašku. Ako sa vám pozerá na samých seba? Asi ste neni úplne zvyknutí. Vieš čo, pri mne by sa čudoval, ale ja si napríklad pozriem, že iba finálnu verziu strihu a už ten klip si v živote nepozriem. Vôbec sa k tomu nehrá. Si nečakal, čo? Fakt, iba finálnu verziu strihu? No jasné. Riešim to väčšinou. Ja teda ešte s našim manažerom Denisom a my to dávame dokopy a Mateo už len naozaj vidí ten finál a teda povie, že OK, tak toto je dobré a koniec, vieš. Do tohto nejak nechcem kecať, neviem, nejak som sa nenašiel v tom, že aby som tam vychytával a ja by som najradšej sebe vymenil potom každý záber, čiže ja to nejak neriešim. Proste nechám to na ostatných, nech usúdia, že takto vyzerá v pohode, alebo že menej trápne, tuto trošku viacej, ale môžeme to tam nehať. A naozaj aj miniate toľko love, jak je v tom tracku spomínané? Akože koľko? No na čo mesače, vyjebete najviac love? Kámo, na všetko. Podľa mňa najviac zúpeš benzín. Ja niekedy jazdím jak primitív, že ani nemusím. To k šoferovaniu sa tiež dostaneme, to ma veľmi zaujíma. A neviem, áno, tak, tam ide dosť peňazí, do autíčky. Do autíčky, no. Vždycky vieš, tak kiločko sem, dve kiločka sem a zrazu zistíš, že si aj dosť minul za ten mesiac. Na úplne ja kravín. Napríklad ešte keď, túto sezónu som ešte nejazdil, ale začal som jazdiť motokári a tam ide strašne veľa peniažkov. To ja viem, že z tohto sa stala tvoja záľuba. Minulú sezónu som tam bol viacej ako v štúdiu napríklad. A čo je taká najväčšia pičovina, za ktorú ste fakt dali veľa peňazí, iba tak z plezíru? Posledné dobe spomeniete si. Mali ste podľa mňa teraz cez ten COVID. Ja si spomeniem za ubytovanie, v ktorom som nebol. Kde? Pardon. Za dovolenku, na ktorej som nebol. Wow, no, tak to si. Mal som ísť do Tajska a vyhodil som že 900 eur a nenastúpil som do lietadla. To je dosť za nič. No. Takže asi to. Plus ešte nejaké ubytovanie bolo, to bolo niekedy minulý rok. Ja ani neviem, že ja sa zo všetkého teším, takže nepríde mi to ako blbosť. To je pekne povedané. Si naposledy týmto si mám ospravedlňovať, keď si kúpim niečo, že však sa z toho teším, tak to nie je jasne, blbosť. Jasne, starý, to akože vôbec sa nemôžeš spätne na tým zamýšľať. No ale nemôže byť to. Na albume vám takisto hostia aj KF a je to trochu netradičnejšie spracovanie toho príbehu. A my sme sa o tom aj spoločne rozprávali, keď mi to spomínal. Vedel by si aj ľuďom približiť tento vznik, ako vznikala tá Igová sloha a to je, lebo to je podľa mňa extrémne zaujímavé. No, on došiel do štúdia a samozrejme nemal nič napísané, ale však to je v pohode, na to sme sa tam stretli, aby sme to nejak spolu celé domakli a teraz on len tak, že chytil telefón a má tam proste, že súbor, kde má akože texty, textové dokumenty a že skúsim tam napísať, že máma, že čo mi nájde. A práve mu našlo mu tento text a to bol jeho niekdajší kamarát, ktorý ho poprosil, že mu zomrela mamina a že chce napísať pre ňu nejaký text. A toto poslal on Egovi, kámo, čiže to bol text toho chaleniska. A tak on hneď, že starý, že zapni mi mikrofón. A to bolo vlastne v podstate na dvakrát nahraté, to, ale to do prvej polky to je one take. A to celé, čo tam rozpráva, tak ja som myslel, že to hovorí mne. A ja som mu to stopol, že ne, bráško, že to proste musíš do tej skladby, že to mi, pustí mi to ešte raz. Tak on to vlastne akože dal k tomu príbehu takéto nejaké intro, kámo. Ale akože boli sme z toho dosť námekol, lebo vlastne to je extrémny príbeh. A mne sa ľúbi, že to zase podal, vieš, tak po svojom, že úplne inak, ako sme vlastne mysleli celú tú tému a pritom to tam, kámo, sadne extrémne. Lebo ja si pamätám, keď sme toto spoločne ešte riešili a presne si mi povedal, že ten text vlastne nie je ego, ale že vlastne ani jeden z tých dvoch ľudí, ktorých sa ten samotný text týka, už dnes nie je medzi nami. Áno. Že aj on, aj to jeho mama. A to není tabu, lebo tam vlastne z toho to musíš vyčítať. Áno, z toho to musíš vyčítať, no. Ale no, je to extrémna vec. Ja som sa ešte s niečím takýmto, neviem, či niečo obdobné na našej scéne existuje. A dokonca, keď aj som to poslal potom Paťovi, tak jeho to tiež rozcítilo, lebo on toho chalaniska poznal tiež, lebo to bol nejaký chalaných spoločný kamarát niekde z Piešťan, vieš.
Takže ale nenahrávali ste track všetci spolu, hej? Že Paťo, najprv došiel Paťo a potom došiel Ego. Asi neviem, pár dní na to alebo týždeň na to. Ale nahrávate iba spôsobom, že dojde za vami daný človek, ktorý bude na fite, alebo nahrávate aj tak, že iba pošle slovo? Aj, ale najlepšie je, keď naozaj príde ten človek, vieš. Tak lebo tam sa potom vytvoria aj tá energia, aký je v tom štúdiu. Úplne, a vy myslíš, že spolu vieš, napríklad viete si doľaďovať ešte veci, že do refrénu vieš prispieť niečo a do slohy si viete povedať, že mohlo by to byť takto alebo takto, takže vždy je to lepšie, keď sa to robí naraz, určite. A spomeniete si, ktorý z trackov na album vznikal najdlhšie? Ruka na volante možno, akože produkčne za mňa. Podľa mňa viac. Ale bavíme sa iba čisto audio, hej? Čo je s vizuálom? No tak to je pochopiteľné, že keď... Podľa mňa viac. Lebo to sme mali úplne medzi v podstate skoro takými prvými, ale stále sme sa rýpali s tým refrénom. To trvalo fakt až do konca. No tam sme nevedeli, že vlastne či chceme refrén alebo nie. No. A áno, že v rámci tohto... Ale zase vieš, tam tá hudba trvala, ja neviem, že 10 minút, ale... No áno, ale 15. Hovorím, že k tomu refrénu sme... Áno, vracali sme sa k tomu. Ale že najdlhšie časovo, čo som sa v tom rýpal, tak bolo Ruka na volante určite. Jasne, akože Ruka na volante ma baví, ale viac ma baví viac. Mm? Ale tam, ak si spomínate na release party vášho albumu, ja som za vami aj vtedy došiel, neviem, či si to vedel iba tebe, Maťo, alebo aj tebe, Gabo, že mi to extrémne pripomína Posnera. Nepovedal vám to ešte iný? Ten začiatok môj, myslíš? Že to je cooler than me. Hej, ale... Tá hudba skôr ani neže flowo, ale... Ani nás to nenapadlo. Vôbec. Ja som sa na mňa kúkol, že fakt? A ja som to prvýkrát počul, až keď som sa to dopočul. No. Vlastne, potom si pustil Poznera. Však to si mi povedal. Ale veď vieš, že... Neviem, Poznera je úplne inú rytmiku. Však chcel, tak je to hlavne úplne iný žáner. No, neviem. Pár hluchých to asi tak málo, ale akože... Vôbec, kámo, to je úplne iné. Úplne. Je, akože samozrejme, keď som si to druhý, tretíkrát počul, tak už som vedel, že to nie je to isté. Hej. Ale vyskúšal si policiu. Ale skúsil, jasne, chcel som vás hneď pobriť, chlapci. Pôjde. Teda už sa môžem presunúť k skladbe. Teraz už hej. Nej som tvoja hrdina, ktorá hovorí podľa mňa sama za seba. Cítite zodpovednosť za svoje texty? Ale práve skrz to, že časť vášho publika určite tvoria aj mladšie ročníky. No mal by si určite cítiť nejakú zodpovednosť. Nie až takú vážnu, aby si teraz ovplyvňoval svoju tvorbu, ale určitým spôsobom áno. Keď sa trezvo na tým zamyslí, že ja neviem, tak... Ako nebudeš hovoriť niekomu nejaké depresívne veci, že sa máš chuť zabiť a teraz budú sa v tom hľadať ľudia. Alebo nech dobuda spolu, že ako vieš... No jasné, tak to sú také ale normálne zdravé veci, voči ktorým by si mal mať aspoň takú normálnu zodpovednosť. Takže áno, v tomto ohľade áno, ale... Akože zase obmedzovať a limitovať. Ale na druhej strane, ešte k tejto skladbe, myslíte si, alebo chceli by ste tých ľudí naučiť, že interpret nie je balík, ale interpret je iba hudba, ktorú vám dáva? Že nech si tí ľudia z toho zoberú len tú hudbu? Ja si myslím, že k interpretovi určite patrí aj jeho život. Keď si to myslel akože takto. Áno. Neviem. Ono ľudí aj tak vždy najviac bude zaujímať v konečnom dôsledku tvoje súkromie. A ku ktorému už dnes už majú k tomu akože dosť prístup, že cez Instagram napríklad, alebo tak. Úspešný človek, alebo úspešný interpret je kompletný balík. Pokiaľ tam nemáš tých 5-6 aspektov, ktoré proste musí spĺňať, tak nikoho nezaujíma. Čiže za mňa je to balík proste. No určite, lebo tak aj ten image, ktorý okolo seba buduješ, jasne, tak to súvisí s tvojou kariérou. Kopa interpretov je podľa mňa viacej vyšvihnutá imidžom ako hudbou. Kebyže si odmyslíš imidž, tak možno, že ťa tá hudba ani tak nebaví. Ale predá to imidžom. Jednoducho to predá. Podľa mňa strašné množstvo novej školy v Amerike to takto má. Tam akože stačí presne. Drip je pre mňa slovo, ktoré ospravedlňuje veľakrát to, že nevieš repovať jasne v Amerike. To veľakrát majú tí interpreti iba vydripované. Máš to pozadie, jasné. Áno. A ešte ma zaujímalo, ale nestalo sa vám niekedy, že by niekto došiel a povedal vám, no ale toto teraz vy sa opíjate, počúva to mladšia generácia a jedno s druhým. Nekonfrontoval vás nikto za toto. Lebo málo ktorý, no však presne, ale málo ktorý interpret o tom aj tak hovorí, že nej som tvoja hrdina, je presne taký ten track, ktorý mi dáva ten poput. Čakáte potom asi dobré, nie? Je, veď no, práve. Super. Musí to byť v nejakej rovnováhe, takže možno preto to tak vzniklo. Ale zase nie každý interpret by sa v tejto téme cítil pohodlne. Čo sme aj zažili, až to nemusíme rozoberať, ale je to jedno.
Nie každému to sadne, ale my sme presne vedeli, že kokos dajme to, dáme mu, lebo dlho sa poznáme, máme to tak podobne, máme to rovnako, vieš, a on vôbec nemá problém o sebe hovoriť v hociakom zakrivení, vieš, že to je úplne jedno. Mne je veľmi sympatické, jak do textov dokážu vložiť, že sa vlastne iba vezia na Separovi, akože áno, presne, neberie sa vážne, ale tak to je krása. Ľudia sa niekedy berú zbytočne vážne. Úplne, no. Prejdeme k ďalšej videoukážke. Nechádzalo na žebetrón na miesta, ktoré som necíl s tebou. Ruka na volante, nepozerám náspäť, zvedneme sa zás. A tu sa práve dostávame teda konečne k tomu šoferovaniu, ktoré si spomínal, Gabo. Čo pre vás znamená šoferovanie? Pre mňa mentálnu hygienu. Keď potrebujem, že neviem čo večer so sebou napríklad, tak sadnem do auta a idem sa veľmi kľude, chillovo voziť. Sloboda. Úplne. A je to jednak miesto, kde ste sami so sebou? A je to aj kreatívny priestor? Či nie? Častokrát áno. Je. Napadlo ma strašne veľa vecí. Dovolím si tvrdiť, že 80% vecí ma napadne v aute. Čo sa týka nejakej tvorby. Takže áno, je. Ja si tam niekedy chodím počúvať po sebe mastre zo štúdia, vieš, na ten sound proste v aute, na ktorý som naučený a to ti tiež ukáže úplne niečo iné zase v štúdiu, takže. Tak ty si to ešte povyšiel na úplne nový level s tými motokárami, lebo to už si akože naozaj zarytý jazdec, keď ešte aj motokári ideš, brácho, podľa mňa. Akože áno, no. Mám to od malička asi takto nejak v hlave zapísané, čo sa týka motorizmu týchto vecí. Ako bolo aj na začiatku spomenuté, tak neriešať sme jedinečný sound a nikto neznie obdobne podľa mňa. A zaujímavé ma ale, či hľadíte aj na príchod mladšej vlny, povedzme, v rámci slovenského rapu. Pozeráte sa na nové mená, ktoré pribúdajú na scéne? Akože keby sme to nerobili, tak neviem, aký by si musel byť ignorant človek. Jednoducho sú veci, ktoré ťa neminú. Braška, ale vieš, koľko ľudí mi na tomto kresle presne povedal, že to nerobí vôbec a že neeviduje. Tak klamu. Úplne. Proste nedajú sa veci prehliadať. Ja si to pamätám na nás, jak sa tvárili voči nám niektorí interpreti, aj niektoré magazíny, aj niektoré médiá, že neexistujeme. Dlho, no. A dlho, veľmi dlho sme si týmto museli prechádzať a popri tom boli sme tu, vieš. A keď ti niekto vyskočí pre Boha do trendov na YouTube, tak sa nebudeš tváriť, že neexistuje. Presne. Jasne, sledujeme to. Áno, sledujeme. A je niekto, kto vás vyslovene aktuálne oslovil? Akože nemyslím oslova, že mailom, ale myslím jeho hudba. Ja som to len pochopil. Ja už, akože keď ti mám pravdu povedať za mňa, tak absolútne nesledujem, že dianie, ani nič. Máme, ja si dovolím tvrdiť za nás obidvoch, že máme toho svojho až. Ale som zabudol, čo som chcel povedať. Či nás niekto oslovil, takže tomu si sa chcel dopracovať, že vlastne nemáš často nejak nemáš čas definovať, že alebo konkretizovať. Pekné vyhýbavé odpovede, ne? Výborné. Cítim sa aj na politickej diskusii. No ja keby, že ti to ide menovať, tak by som určite vyzdvihol viacerých, ale nenapadá ma, že konkrétne niekto, že kto úplne najviac má hitov, chápeš? Tak sa vyhneme menám, alebo takto. Čo musí mať nový interpret, aby si nerež robil? Lebo u vás mi veľakrát práve je sympatické to, tu, vieš čo? Práve to, že by bol iný. Vyslovene tú inosť, že vidíš, že okej, že toto je prúd, ale on si pôjde niečo také zvláštne svoje, vieš. To mňa napríklad... Takto keď som napríklad počul Saula, ešte na Soundcloude, kámo. Hej. Tak Saul, to vo mne okolo, kámo, že... To šlápalo, kámo. To bolo super. Čiže v poslednej dobe Saula zoslovil a bola... To už bolo celkom dávno. Ale vravím, že toto je presne niečo originálne, čo vie, že... Že Čavo má proste brutálny hlas. Prvé počul od neho a... Áno, ja tiež. Wow. To bolo super, no. Takže niečo také viacej... nápadite, muzikálne možno. Aby to... Ťažko povedať. Ale to nebolo proste... by práve pekné a kontrastné, keby to bol niekto strašne repovo tvrdý? To som chcel presne povedať, že mne je na vás sympatické to, že mi prípada, že veľakrát idete do spolupráce alebo s tým človekom sa poznáte. Že to je človek, s ktorým ste možno vychádzali. A možno to iba na mňa tak pôsobilo, ale že to je zčasti aj váš felák. To by malo byť v prvom rade takto, podľa mňa aspoň. A keď není, tak preto by sme to mali robiť spolu v štúdiu, aby sme, vieš, no. Tá chémia, tu musíš cítiť, musí sa to nejak prepojiť ten vibe.
To je dôležité pri hudbe. Pre mňa, za mňa určite. Samozrejme, dneska sa robí veľa spoluprác tak, že iba pošleš, proste nahráš do dema a vrátiš to naspäť, stopy niekde sa zase zmixujú a funguje sa aj tak samozrejme, ale my to tak asi nechceme, necítime, fungujeme takto. Je stále všetko vo vašich životoch ok, tak ako ste hovorili? No jasné, ešte lepšie. Poďme ďalej. Udial naspäť do štúdia, to už taká recesia, potreboval namixovať OG album Miškovi. 9:00 sedím na svojom gauči, húbe ciga a len si tak fajči. Toto je extrém, kamo. Toto je Hot 16, ktoré ma baví asi najviac. Zaujíma ma, máte aspoň zhruba vedomosť o tom, koľko fanúšikovia poprispievali na rôzne organizácie v rámci Hot 16? Absolutne. Vôbec. A ja si myslím, že to je málo. Ja nemám tú informáciu, takže vám neprezradím. Ja som myslel, že... Ale išiel som súverejne, že? Ne, vôbec. Čísla nemáme, takže ja som myslel, že vy mi ich približíte práve. Ne. Vôbec neviete ani... Ale spravím asi anketu, lebo už teraz ma to bude zaujímať. Aj mňa to zaujíma, lebo neviem, ja to nemám ako odsledovať veľmi. Každý tam dával iné tie organizácie, na ktoré sa dal prispievať. Čiže tam sa to náročne, ale neviete to vôbec. Ani vás nikto akože nehytol potom, že tu som prispel a to je, nikto sa nejako nepripomínal? Čo ja viem, tak nie. Dano Kapitán, ktorý vám tu hosťuje, je podľa vás nový Nate Dogg slovenského rapu? On by sa tak určite nechcel nazvať. Ne, to mi je úplne jasné. Nechcel, ale je to akože taký veľmi príjemný vánok tohto R&B štýlu, ktorý sa tu proste možno ani že skoro vôbec nerobí. To som chcel presne opýtať, robí tu podľa vás niekto niečo obdobné? Ani ti takto s flekom nepoviem. Akože možno robí, ale nevieme o tom. Tak, no. Na takej úrovni teraz, jak napríklad Dano, že sa on pomiešal tuto aj do rapu a teda. Čo sa týka vás a videoklipov, aký máte názor na klipy? Je to podľa vás iba povinné sa pretrčanie interpreta pred kamerou, alebo ste radi? Musíš ukázať ten imidž, jak vyzeráš, však to je, to proste nejde bez toho. Takže ste zastancovia toho, že do videoklipov treba investovať peniaze, určite, aby stali za to? Určite. Dá sa to spraviť aj nízko rozpočtovo. Ale malo by to byť zaujímavé. Ale musí to byť dobrý nápad, presne tak, a spracovanie, lebo je to vidieť, vieš, keď niečo odflaknuté. Je to vidieť. Hlavne, keď tomu chýba nápad, je to vidieť. My sme skúsili už naozaj asi všetky varianty a keď sa ideme baviť o nejakom strope, tak to bolo možno že 6,5 za jeden klip. A napríklad všetky hovna, to bolo nízko, to bolo že liter. Čo sa zbláznil? 300 eur. Stali všetky hovna dokopy. Fakt? No vidíš. Fakt. 300 eur? A jaká je to vec, kámo. A bol to proste nápad taký, že došiel chalanisko s kamerou a sa nás opýtal, že vlastne, že aký je harmonogram, my, že máme to celé vymyslené, sme mu hovorili a došiel s kamerou a my sme vlastne neboli vôbec nič vymyslené. Sme mu povedali, že toč. Že ideme proste von, že zavoláme on Felakov a ideme sa natočiť, že máme dva bicykle, potom nakoniec tam bolo trošku viac. Že máme dva bicykle. Fakt, tak my sme boli to bolo taká príjemný, príjemný večer a úplne pekne to vypalilo, takže super. Čiže vidíš, niekedy to netreba proste mať tú veľkú produkciu a na niektoré nápady potrebuješ mať aj veľký budžet. Ono, ja som si vlastne pri tomto rozhovore asi uvedomal, že tá otázka nie je úplne dobre chladená z mojej strany a budem musieť nejako prekopať. Pretože áno, vždy ide o ten nápad, ale ja som skôr myslel tak, že či sú tie klipy dôležité. Ale áno, odpovedali ste mi, že sú. Ale áno, sú, jasné. Pochopili sme sa nakoniec, takže som rád. Scénou v poslednej dobe otriasali rôzne kauzy a jedna z nich bola aj o vykrádaní hudieb. A tam sa presne riešila taká tá zaujímavá veta, že nakoľko to je sample a nakoľko to už je krádež. A kde je tá hranica? Ja stále hľadám, kde je. To neviem. To, podľa mňa by si to mal každý sám u seba hlavne spýtovať svedomie, že nakoľko sa inšpiroval a nakoľko začal krádnuť. Dobre. Takto, dostávame sa už do takých rovín u nás, podľa mňa, že naozaj niekto, teda nie niekto, ale však aj Smart, vyhrábal také fakty, ktoré upozorňovali na to, že ten človek má takmer preložený už aj ten anglický text. Tak to znamená, že to nie je dobré. Tvoja kreatíva neviem, akože... tam je, vieš, aká? Už. Vieš, čo je na tom horšie? Že ani ma netrapí, že keď to niekto skopíruje a vyslovene skopíruje, že už pomaly aj preloží, že vlastne to už je robenie coveru v podstate. A že to je ľuďom jedno. To je podľa mňa problém. A to je fakt. A to je skurvený fakt. No. Takže potom nič si neurobíme a podľa mňa tá otázka je vlastne zbytočná. Ďakujem, Gabo.
Tak prejdeme na sériu rýchlych otázok. Chceli by ste do konca života žiť v meste alebo na dedine? Na dedine. Dedina. Audi alebo Mercedes? Audi. Oboje. Nepríjemný. Separ versus dame? Oboje. Depar. Tráva versus alkohol? Alkohol. Alkohol. Uf, to bolo jasné, ale to som vedel. Máte radšej taký ten junk food alebo drahšie reštaurácie? Junk. Úplne junk. Keby ste museli, tak idete radšej vlakom alebo busom teraz? Vlakom. Vlak. Máte, chceli by ste do konca života chovať mačky alebo psov? Psov. Peniaze alebo sláva? Peniaze. Vy ste výborný. Koncert alebo štúdio? Štúdio. Som nevedel teraz. Hlavne štúdio. A potom koncert. Štúdio. Asi. A u vás sú tie projekty také celkovo nezaradené podľa mňa, tak album alebo EP? To je jedno. Však presne tak. Chalani, ďakujem za váš čas. Podobne. Ďakujeme. Toto boli neriešací a... Choďte do piče.